Akých najčastejších chýb sa ľudia pri šetrení dopúšťajú a ako sa im vlastne vyhnúť? Sledujem u ľudí štandardne také 4 veci. Prvá vec je tá, že si vôbec ani neuvedomujú, s akým budžetom pracujú. Že si nesadnú a nespíšu si, toto sú moje príjmy, toto sú moje výdavky, toľko to mne ostáva. Tým pádom ani nevedia, z čoho môžu šetriť a na čo môžu šetriť. Druhá vec je, že keď už šetria, tak šetria len ako keby nejaké zbytky. Namiesto toho, aby si dopredu povedali, toto idem dávať bokom, tak to nechávajú na to, že ak niečo ostane, tak to ušetrím, to odložím. Tretia vec je tá, že podliehajú ľudia takým, povedal by som, impulzívnym nákupom. Niečo sa mi páči, tak silou mocou to potrebujem mať. Namiesto toho, aby to rozdýchali. Povedali si, OK, keď sa niečo fakt páči, počkam jeden deň, nekúpim to hneď a uvidím, či ma to prejde alebo nie. Ak to veľmi chcem aj na druhý deň, už to nie je také impulzívne a povedzme, poďme do toho. No a štvrtá vec je tá, že ľudia nejako dopredu neplánujú také tie väčšie výdavky. Auto, rekonštrukcia bývania, poprípade, neviem, odkladanie na a, štúdium svojich detí. A tým pádom ich to zrazu obrovsky prekvapí, riešia to na poslednú chvíľu a moja skúsenosť je tá, keď sa na tieto veci pripravia dopredu, tak si vedia ľudia ušetriť 20% nákladov spojených s tým daným výdavkom.